politická strana Priama demokracia a všetky strany, ktoré vo svete presadzujú priamu demokraciu, čiže už sú také krajiny ako Švajčiarsko alebo Fínsko, alebo niektoré oblasti v Holandsku, aj niektoré v Spojených štátoch štáty presadzujú ako taký základný atribút, a to je nepodmienený základný príjem. A toto je vlastne ako keby recept, že pokiaľ tá politická elita bude chcieť urobiť niečo pre tých 99% chudobných, nezamestnaných, však budú roboty zarábať všetky tie statky, budú vyrábať, čiže statkov bude dosť, no tak potom vlastne bude záležať od politickej elity, či tie stroje budú pracovať, aj tá umelá inteligencia namiesto ľudí, a tie peniaze, či teda pôjdu alebo nepôjdu iba do zisku vlastníkom, ale či sa aj prerozdelia tým občanom, ktorí teda v podstate nebudú mať z čoho žiť, nebudú mať žiadnu existenciu, prostriedky na existenciu nebudú mať. Čiže toto pochopili už v tom Švajčiarsku, teraz tam má byť referendum o tom, že či občania vo Švajčiarsku súhlasia s tým, aby každý mesiac, každý občan Švajčiarska dostával, a teraz sa podržte, 2300 eur. Čiže každý občan, tam to majú tak prepočítané, bude dostávať 2300 eur ako nepodmienený základný príjem. Teraz v máji bude toto referendum. Vo Fínsku budú rozhodovať o tom, tam je to asi krajina, kde nie sú takí bohatí, tak budú mať nepodmienený základný príjem 800 eur a budú o tom rozhodovať Fíni v referende. Politická strana Priama demokracia, vzhľadom k tomu, že na Slovensku tie pomery finančné sú ešte slabšie ako vo Fínsku, ale máme to prepočítané, že každý občan by mohol dostávať 350 eur každý mesiac ako nepodmienený základný príjem.